Milí priatelia, manželka mi po 20 rokoch manželstva hovorí: kúpila som 2 miesta na večeru do reštaurácie. Milujem ťa z celého srdca, ale aj iná žena ťa miluje, tak chod s ňou. A je to tvoja matka. Tak som zavolal mame, a tak prekvapene hovorí: stalo sa niečo, že voláš? Nič sa nestalo, ale pozývam ťa na večeru, aby sme spolu strávili čas a porozprávali sa. Ona taká natešená: rada pôjdem. A sme sa stretli, došiel som pre ňu, trošku som bol také napätý, ale videl som, že aj ona je napätá, ale mala krásne upravené vlasy, slávnostné šaty, ktoré mala na výročie svadby. A mi hovorí: povedala som kamarátkam, že pôjdem s tebou na večeru, a boli veľmi prekvapené a mi hovorí: tak nám potom povedz, že ste to spolu strávili. A došli do reštaurácií, tak jej čítam jedálny lístok, lebo ona už dobre nevidela. Ona mi hovorí: vieš, keď si bol ty malý, ja som tebe zase čítala jedálny lístok. Tak ja jej, že no vidíš, tak teraz relaxuj a ja ti prečítam, čo tu majú. A tak sme cez večeru sa rozprávali, čo sme teda zažili posledné obdobie, a potom sme išli už domov, som ju odviezol. A keď som išiel domov, sa manželka pýtala: tak ako bolo? No, lepšie, ako som čakal. Žiaľ, o niekoľko dní mama zomrela. Ale po nejakom čase som dostal taký list, obálku, a v nej bolo potvrdenka na 2 večere v tej istej reštaurácii aj s listom: teraz chod na večeru ty so svojou manželkou. A ani nevieš, čo pre mňa znamenalo ten čas, čo sme spolu strávili. Milujem ťa. A ten si uvedomil, aké je dôležité povedať niekomu milujem ťa z tých najbližších, aj spolu s ním stráviť čas, venovať sa mu, teda či už partnerovi alebo deťom v rodine, ale aj si nájsť čas aj pre priateľov a blízkych.